Lofoty. Sú ostrovie ležiace v Nórsku približne 200 km nad severným polárnym kruhom. Fascinujúco strmé hory, vystupujúce priamo z mora, ponúkajúce nekonečné možnosti na turistiku a horolezectvo. Ostrovy všetkých možných veľkostí a tvarov, pospájané mostami a oddelené hlbokými fjordami. Malebné rybárske dedinky, rozprávkové pláže a nedotknutá príroda. To všetko je zárukou ďalšieho kvalitného dobrodružstva. Až na počasie. Dneska sme zmokli už asi 50 krát, horší asi každých 5 minút. A hoci predpoveď na nasledujúci týždeň nevešti nič dobré, nenecháme sa odradiť a pokúsime sa vyťažiť z tohto roadtripu čo najviac zážitkov. Naša prvá zastávka na Lofotoch je za dedinou Egum, kde sa nachádza bývalá vojenská základňa. Príroda tu vyzerá lákavo, a tak sa vyberieme na krátky výlet do okolia. Spravili sme si krátku prechádzku do veľmi pekného vodopádu v okolí dedinky Egum. Máme tu extrémne silný vietor, trochu poprcha, takže ideme si nájsť rýchlo nejaké pekné miestečko na kempovanie. Stanovište sme si nemohli vybrať lepšie. Priamo na pláži, počas výchrice s nárazmi vetra cez 100 km za hodinu. Stan našťastie odolal, ráno sa môžeme pokochať pohľadom na pláž Hauckland. Nachádzame sa na jednej z najkrajších pláží Lofotov, takzvaná Hauckland Beach. Pláž je rozhodne nádherná, akurát to počasie by mohlo byť trošku lepšie. Máme tak okolo 12 stupňov, silný vietor, trochu dážď, takže na kúpanie to nie je nič moc. Ďalej naša cesta mierí do tradičnej rybárskej dediny Nusfjord, ktorá dnes slúži prevažne ako múzeum rybárskeho remesla. Degustácia miestnych pamoskov z lokálnej pekárne. Veľmi dobré. Vrabce sa na to zlietajú. Dnes sme sa rozhodli prenocovať na mierne odľahlejšej pláži od civilizácie. Nabalili sme z auta všetko potrebné a vyrážame na krátku túru. Pláž Kvalvika sa nachádza na severnom pobreží a je dostupná len na pešo. Je potrebné nastúpať do horského sedla nad plážou a potom dostúpiť dole. A tak sa nám čoskoro pred očami vynárajú pohľady na pláž akoby z iného sveta. Pán šéf kuchár, čo to bude dnes na večeru? Losos! Tak to si teda na tom pochutnáme. Takže tomuto sa hovorí luxusná večera na pláži. Dobrú chuť. Dobrú chuť.
losos je fantastický. We're alive, we're sipping on sunshine. We want a taste of this world as the offer. Unafraid we were made to wander. Po dlhom váhaní a polemizovaní nad teplotou vody sa nakoniec predsa len odhodláme aj ku kúpaniu. I got everything you need. OK, tak poďme na to teda. You need. I got everything you need. Smoke trouble on me. Stuck a big damn. I got everything you need. Ja myslím, že aj stačilo, ne? Moje von. Takže prežili sme otužovanie v tejto ľadovej vode. No, opúšťame teraz túto nádhernú pláž. Pokračujeme v našom výlete ďalej. Should old acquaintance be forgotten, never thought upon? The flames of love extinguished and fully past and gone. Dediny Hamnoj a Rajne opäť ponúkajú pohľady na typické rybárske domčeky tmavo-červenej farby a majestátne skalné bralá vypínajúce sa nad rozsiahlými fjordami. Najlepšie výhľady na tieto scenérie sú však zhora a preto sa vyberieme na ďalšiu scénickú túru na vyhliadku Rheinebringen. We'll take a cup of kindness yet for all lang syne. Dorazili sme až na samotný koniec Lofotov a toto je posledná dedina s najkratším názvom na svete. Písmeno O je aj posledným písmenom norskej abecedy a v tejto dedine sa nachádza aj skutočný koniec sveta. Upršané a veterné počasie nám prekazilo naše horolezecké plány. Na spiatočnej ceste však objavíme malé útesy pri mori, ktoré svojim previsom poskytujú akú takú ochranu pred dažďom a tak sa nakoniec predsa len dostaneme aj k lezeniu. Pekne. Ku koncu nášho pobytu sa na krátky čas umúdrilo aj počasie a tak si vyšliapneme aj na Festvågtind, považovaný za jeden z najkrajších vyliadkových vrcholov na Lofotoch. Help me believe life is more what we've been told, what we've been told, what we've been told, what we've been told. So la la let me be, la la let me be, la la let me be free, be free. What is it mean? Na množstve malých ostrovčekov sa priamo pod nami rozprestiera aj dedinka Henningsvær, ktorej jeden z ostrovov je vyčlenený len pre futbalové ihrisko. A práve na ňom slávnostným výkopom zakončíme tento road trip.
Vymietol pavučinu.